aby ti dal ťapa. Ajde, poď, utekaj teraz ty, dávaj. Dávaj, poď sem. Halo, sem poď, tu stoj. Nie, poď ku mne. Okolo bránky. A daj mu ruku. Krásne, Danko, krásne. Nastav ruku brachovi a utekaj, mazaj, teraz ty. Mazaj, dávaj. Pán Sanko. Výborne, pozrite sa. Pán Danko. Máme tu Milí diváci, vyhrali. Milí diváci, vyhrali trofej. A oslavujú. Porazíme supera, hej, Paríž, sme zatieskali. Je tu magický park, tam je tá budova, tam kde chodím na prechádzku. Áno. A tam na stop je úplne ľahké. A aké obdobie je teraz?